Krásný den, diváci i posluchači mého podcastu Pro bohatší život. Dneska vás vezmu do oblasti osobního rozvoje a taky do oblasti biznesu, kde se budeme snažit inspirovat samozřejmě všechny, to znamená muže, ale primárně i ženy, protože do dnešního dílu jsem si pozval takovou fajn, jak se u ní říká, babu ze Slovenska, která si na mě udělala čas pro to, abychom se tady pobavili o tom, jaký nazbírala zkušenosti po tom, co v 19 letech, jak říká, utekla do Anglie, vybudovala tam startup, zjistila, na čem vychází nebo jsou postavený principy fungování úspěšného biznisu. No a tyhle principy dneska učí podnikatelky v Česku a na Slovensku. Mým hostem dnešního podcastu je Julia Kotula. Julio, zdravím tě, vítám tě tady v Česku a jsem rád, že po těch lehkých peripetích po cestě z vaší krajiny do té naší si tady celá zdravá a usmievavá. Áno, ďakujem a ja som veľmi rada. Bola som na to pripravená, lebo vždy, keď cestujem do Brna, tak je to také, no, poviem to, že zatiaľ som ešte neprišla na čas. Jo, dobře, tak třeba se to někdy stane. Ano, ano. Ale i tak jsme to zvládli poměrně dobře. Zajímá mě, ptám se na to každýho, na taková zvláštní otázka, jak se vždycky ten člověk těšil na to nahrávání, ale zajímá mě vždycky ta prvotní reakce. Takže jak jsi se těšila ty na nahrávání dnešního podcastu? Tešila som sa, lebo je to prvýkrát v Brne a my sme sa stretli teda na konferencii v septembri a páči sa mi tvoja energia, aj to, ako robíš, to, čo robíš, takže veľmi sme sa tešila. Myslím, že budeme mať o čom dneska diskutovať. Bude to dobré. Já to můžu potvrdit, protože my jsme hned po tom, co myslím, že skončila tu svoji přednášku na té konferenci, tak jsme se hned začali chvilku povídat a tam bylo jasný, že se nevidíme naposled a je skvělý, že tak ta energie funguje a ty přání se potom plní, když ten člověk tomu dá tu správnou energii a nastaví si to do té hlavy, tak ani jsem vlastně netušil, že to bude poměrně vlastně docela brzo. Tak, pojďme samozřejmě trošičku k tobě, ať naši diváci, posluchači ví, kdo jsi, co máš za sebou a co vlastně aktuálně děláš, případně jak s tebou můžou spolupracovat. Mě tam zaujalo u tebe několik věcí. Hlavně, že jsi mladá, velmi sympatická, energická žena, která má rodinu, má 2 děti, ale stihla vybudovat startup v Anglii, dělá business mentoring v Česku a Slovensku, je plná různých jako nápadů a právě pořád té energie. Jak to všechno zvládáš? To je dobrá otázka. Určite prácou na svojej mysli, na svojom nastavení, pretože myslím si, a mám to teda už otestované aj u mojich klientiek, že skutočne, keď sa sústredíme na tie najdôležitejšie veci a vieme pracovať s tou myslou, tak vieme tú energiu smerovať tam, kam ju chceme smerovať. Ale nebolo to vždy tak pre mňa a myslím, že sa k tomu dneska dostaneme, ale hlavne to je jeden z takých odkazov pre tie podnikateľky alebo všeobecne podnikateľov, že naozaj dá sa to robiť aj jednoduchšie, nie s nadmerným makaním. Samozrejme, nehovorím, že biznis netreba tam dať tú energiu, treba, ale nie tým smerom ako k tomu vyhoreniu, ako častokrát o tom počúvam, že sa to môže stať. Ale len ťa chcem opraviť, ak môžem, mám jedno dieťa. Aha, pardon. Zatiaľ to je v pohode. Tak to som mluvil, možná jsem něco teďka předpověděl, ale... To je v pohode. Ne, sranda. Omlouvám se. Nechal jsem se asi unést tím, jak jsem si dělal tu přípravu, tak mě tam prostě skočily 2. Já teďka čekám druhý dítě, tak možná to... Gratulujem, to je úžasné. Ano. Tím, že jsem měl nějaký pocit, že jsme ve stejné partě. Hej, ale rozmýšľame nad tým, hej. Dobře, takže zatím tam. Jenom jedno a pak se třeba někdy uvidí. Hej. Dobře, ale tak i s tím jedním dítětem to je někdy docela jako... Určite. Ja som začala vlastne opäť ako keby sa do toho ponárať, keď môj syn mal 3 mesiace. Aha. Takže dala som si takú 3-mesačnú pauzu a vždy som vedela, že nebudem taký ten tradičný rodič v tom zmysle, že budem 3 roky na materskej dovolenke. A to len kvôli tomu, že mám veľa nápadov, ako si povedal, mám veľa energie a potrebujem to niekam ja smerovať, aby som aj ja si zachovala takú tú kreatívnu energiu. Veľmi ma to baví a potom viem, že s mojím synom viem byť 100%. Keď som s ním, tak je to proste naozaj, že nepotrebujem telefón, nepotrebujem nič iné, ale strašne si užívam tie chvíľky s ním. Aha. Ja potom, co samozřejmě mám tu vlastní zkušenost, tak jsem úplně uchvácen tím, jak ty děti žijou v té přítomnosti maximální. A to je pro mě jako velký, jako pro mě můj syn je v tomhle velký učitel. Jako jak fakt se vykašlat na všechno ostatní a být tady a teď. A to je mimochodem jedna z věcí, kterou mě to rodičovství
naučilo, ale které se inspirujú. Ja si myslím, aj keď to tak na mojom synovi vidím, ja si myslím, že pre nich je najdôležitejšia tá naša pozornosť tých rodičov. Že nič pre nich nie je dôležitejšie. Keď sa aj pozeráme na televíziu, robíme pritom s niekým, telefonujeme, vždy chcú len tú našu pozornosť. To je ako keby dôkaz toho, že proste sme tam pre nich a oni sú tí najdôležitejší v tom našom živote. A keď im vieme dať to, tak oni majú pocit takej naplnenosti, že áno, som dôležitý pre toho rodiča. Ale keď ja tam budem s ním, ale vlastne nebudem tam s ním, tak on stále dostáva ten odkaz, niečo je dôležitejšie. Teraz niečo viacej potrebuje moju pozornosť. A práve preto keď som s ním, snažím sa nebyť na telefóne, nepozerať televíziu a proste naozaj, že byť s ním. Skvělý. Já jsem zrovna dneska sdílel citát Carla Gustava Junga, který někdy napsal, že není nic horšího pro psychiku dítěte, než rodič, který nežije svůj život. Prostě pro mě tohle bylo jako velmi silný a beru si to hodně jako do té manažerské práce, že když ten člověk nežije tu svou roli, to nemá rád tu práci, není tam zúčastněnej v tom, takže těžko může být jako vzorným příkladem a inspirátorem a lídrem pro ten svůj tým. Ale to jsme teďka trošku jako odskočili. Ano. A já než si budeme rozebírat to vlastně, co všechno ty dneska děláš, tak bych šel ještě zpátky do té minulosti, protože mě zaujalo to, že si už v 19 letech, jak jsem si přečetl, utekla do Anglie. No. A zajímalo mi proč? No. Proč ze Slovenska zdrhnúť do Anglie? Zdrhnúť. Bolo to vlastne aj tak, že celkom, že zdrhnúť, ale v podstate neutekala som ako pred niečím, že zlým, ale skôr za niečím. Ale aj takisto situácia u nás doma nebola teda úplne taká, by som povedala, že ideálna možno. Bývali sme u babky, potom ako sa naši rodičia rozviedli a mali sme 2 malé izby v podstate u mojej babky, kde v jej byte. No aj so psom, aj s mojim bratom, aj s mojou maminou. No nebolo to také miesto, kde som videla perspektívu. Dostala som sa aj na školu, na ekonomickú vysokú školu v Bratislave. A tá perspektíva pre ten život bola taká, že vyštuduješ ekonomickú, staneš sa niekde v office, budeš pracovať. A ja som proste túžila niečo viacej. Vedela som, že musí existovať niečo viac ako len taká tá klasická cesta, ktorú vlastne ako naši rodičia kedysi žili. No a mamina ma v tom veľmi aj podporovala. Ona hovorila, pozri sa, my sme nemohli, choď ty. Že vždy sa máš kam vrátiť. Keď budeš chcieť, máš tú izbu, necháme ti to a máš sa kam vrátiť. No a tak som sa rozhodla, že naozaj idem vyskúšať. Inšpirovala ma ešte kamarátka, ktorá tam už bola aj na pár mesiacov a fakt si to pochvaľovala a povedala som si, prečo nie. Prečo nie ja, prečo by som nemohla ísť. A tak som sa vybrala, mala som takú brigádu v reštaurácii v Bratislave a tam som pracovala 16 hodín denne a ešte počas leta. A tam som si zarobila 1000 libier, tie som si našetrila, kúpila si letenku a vlastne vyrazila do Londýna, kde som mala ubytovanie na 3 týždne. A zvyšok je história. A znala si tam někoho? Jela si tam za někým konkrétně? Nebo to prostě bylo jako, jak se říká, na Ono to punk? bolo naozaj, že ako sa to povie, že šťastie praje pripraveným asi. A ja som proste vedela, že vrátiť sa domov čo skoro nechcem. Takže mala som tam na 3 týždne ubytovanie cez kamaráta vybavené. No a v lietadle som stretla niekoho, kto z hodou okolností poznal, sedela som hneď vedľa neho, z hodou okolností poznal mojich kamarátov a on mi ponúkol po tých 3 týždňoch ubytovanie s nimi. Takže hustý. Tak to prajú tie náhody. Naozaj, že keď sa niekto rozhodne, tak ten život ťa podporí. A nic není náhoda, jak se říká. A teď, jak jsi o tom mluvila, že jsi tam odcestovala, nechtěla se hned vrátit, nebo že si věděla, že se hned nebudeš vracet, jak se mi vyvolala pohádka. A tady česká 3 bratři, jak oni doma řekli, že jedou do toho světa hledat ty ženy a vrátili se ještě ten den večer, že už jsou teda doma z toho světa. Za tou maminkou. Dobre bolo. Takže to nebyl tvůj případ. Ano, a to ale ukazuje určitou jako tvoji vnitřní sílu a to odhodlání. A já vím, že si možná neměla třeba na začátku nějakou extra podporu v tom, možná vycestovat, možná ano, ale pak rozjíždět nějaký biznis, podnikání. Bylo to vždycky tak, že tvoje okolí ti všechno přálo a říkalo, plácalo po ramenou a Julia, jdi do toho, jsi šikovná, všechno dokážeš. Nebo tam byly kolem nějaký takový ty brzdy a strašáky, který říkali, hele, pozor na to, můžeš se dostat do problému. Protože tohle třeba řeší mnoho lidí, kteří nás poslouchají, že by chtěli
udělat nějaké rozhodnutí, že by se do něčeho chtěli pustit, ale pořád je tam v hlavě, je tam ta pochybnost. A když tam máš tu pochybnost a ještě v okolí přijde někdo, kdo jí potvrdí tu pochybnost, no tak často utvrzuje toho člověka v tom, no možná na to fakt nemám, možná bych to fakt neměl, možná jsme jako rodina zakletá a já nemám tu šanci na toto jako změnit. Jak to bylo u tebe? Případně jaký ty vůči tomu máš postoj, vůči tady téhle situaci? Vieš čo, určite je to také prirodzené, že tá pochybnosť môže nastať, kedykoľvek chceš ísť robiť niečo možno nové a niečo, hlavne keď tvoje okolie nič také nerobilo, tak je to proste niečo veľmi odvážne. Ale bola som asi vždycky človek, ktorý strašne zaujímala som sa o veci, že zvedavosť ma viedla. Že od malička som sa nebala možno, že aj prísť do nejakých problémov alebo do nejakých konfliktov, lebo proste taký je život, že prečo nie, pokiaľ nerobím niekomu, samozrejme, že vyslovene zlá, ale však ja nemám problém vyskúšať niečo, zlyhať v tom a naozaj, že potom oprášiť si, dajme tomu, hej, túto pleci a ísť, dobre, ideme znovu. A keď som mala fakt 19 rokov, išla som s tým, že moja angličtina bola takáto malá. A prišla som a prvý deň som dostala job, a len som oslovila niekoho, povedala som, že hľadáte čašničku? A on je, že ako dlho ste robila čašničku? A hovorím, že pol hodinu. Tak zle som hovorila po anglicky, že som mi povedala pol hodinu a nie pol roka. A on je, dobre, príďte zajtra. Pol hodinu, vzala som tržbu a zdrhla. Áno, pozreli sa na mňa, takže fakt. A hovorím, že áno. Ešte som mi to potvrdila, ale aj tak mi dali tú možnosť a na druhý deň dostala som možnosť, ukázala som im, že naozaj, že rýchlo sa budem učiť a myslím si, že to je to, že to okolie ti nemusí prijať, ale keď máš nejakú víziu a chceš niečo dokázať, máš takú tú vnútornú motiváciu, že chcem niečo vidieť iné ako je len tuto, iné ako mám, dajme tomu, ja som ešte v 16 rokoch, pamätám si, mala som takú knižku o psychológii. A moji rodičia sa v tom čase rozviedli, vrátili sme sa k babke, teda bývali sme u babky. Pamätám si, že ja som tak rozmýšľala nad mojimi rodičmi, že oni sú takí inteligentní ľudia, majú všetko, čo by mohli mať. Jak je možné, že keď sa pozriem na iných ľudí okolo, tak iní ľudia vedia žiť, dajme tomu život, že vedia byť úspešní alebo vedia byť spolu stále ako rodičia, že nájdu tú cestu. Ako proste byť možno spokojný alebo šťastný. Teraz nehovorím všetci, ale viem, že existuje to. A pozerala som sa na svojich rodičov a hovorím, že čo im bráni, prečo. A vždycky som sa ako keby tak hľadala v tej psychológii a hovorila som si, že ja proste chcem žiť inak. Že ja viem, že sa dá žiť inak. A ja som tú cestu vlastne vždycky len hľadala. Ja som ju nikde nevidela okolo seba, ale vedela som, že ju nájdem. A myslím, že taká tá vnútorná, tá myšlienka, že čo ak existuje niečo iné, ma vždy viedla, že tú cestu proste len nájsť. No a jak to pokračovalo dál v té Anglii po tom, co si dělala tu barmanku? Jak se stalo to, že si vybudovala startup, který dneska pořád existuje, má hodnotu několika milionů liber? Jak se to stalo? Tak v skratke, ja som študovala vysokú školu, popri tom som samozrejme pracovala od pondelka do piatku, tak do 3 rána. Prišla som domov o 8 už do školy na vysokú školu, a ktorú som si platila mimochodom sama, lebo rodičia ma nemohli finančne podporovať. Takže aj ubytovanie, školu, všetko som platila sama a vlastne vyštudovala som vysokú školu. A popri tom som stretla takého úžasného človeka, ktorý mi vlastne povedal: otvor si biznis, máš na to. Dal mi prvú príležitosť, dal mi také logo pre kamaráta na dizajnovať, tak do toho som išla. Spravila som to logo, presvedčila som sa o tom, že môžem, že sa to vlastne dá, a potom som 10 rokov popri ešte práci robila aj dizajn, grafický dizajn a dizajn web stránok a rôzne takéto návrhy vlastne pre mojich klientov. No a potom teda 3 roky dozadu sme založili s manželom tento startup a vlastne funguje a podľa mňa je to veľmi inovatívny nápad. Ešte som o tom teda nepočula, že by niekto také niečo robil. A je to opäť niečo založené na misii, na vášni, ktorú obidvaja zdieľame, a z toho to vlastne vzniklo. Já když tak poslouchám, tak to je pro mě utvrzení toho, že věci nejsou náhoda a že ty tím svým jako odhodláním a nastavením toho myšlení si přivolávala ty různý lidi do toho života, který tě potom podporovali v té cestě, a to je úplně boží, mě to úplně vždycky fascinuje, protože mě hodně ovlivnila knížka Myšlení bohatství, že vlastně uvědomit si to, že tak, jak myslíme, tak utváříme ten náš život, a že vlastně z negativního myšlení nikdy nemůžou vzniknout negativní nebo pozitivní
příležitosti a situace. Jo, že vlastně tohle by si lidi měli uvědomit, každý si myslím. To je jako, aby se občas zastavil a zhodnotil si, jaký myšlenky převažujou v té jeho hlavě, jestli jsou víc pozitivní nebo víc negativní a pak si jenom zodpovědět na otázku, jaký mám ten život, víc negativní nebo víc pozitivní. A že pak jako je to na nás, jako ta možnost té volby, říct si, tak teď to prostě změním a tím pádem velmi pravděpodobně změním i ty další věci, které se mně v životě můžou stát. A teď, když tě poslouchám, tak to úplně utvrzuje tady to moje přesvědčení. Áno. Že vieš, ja keď som bola vlastne mladá, ja som sa pozrela na to, čo bolo okolo mňa. Videla som, ako žije babka, videla som, ako žijú moji rodičia a povedala som si, dobre, tak vidím presne, že čo budem aj ja žiť, keď budem ako len tu a nasledovať vlastne to, čo je pre mňa ako keby také, že dané, prirodzene. A ja som si povedala, čo ak nie, čo ak je iná možnosť, čo ak to nevyskúšam, čo ak to vyskúšam, čo sa vlastne môže stať. Čiže zase tá zvedavosť toho, že čo tam bude, keď sa len vydám jeden krôčikom inde. A začať vlastne ako keby, že fakt robí len ten malý krôčik a vždycky sa ti ukáže ako keby tá nová možnosť, keď si naozaj na to ako pripravený, že to tak chceš. Já se rád zabývám tím, že studuju úspěšný lidi celosvětově a pak se zajímám o to, jak jsou šťastní v životě, jestli to je jenom o tom úspěchu biznisovým, nebo jestli mají zdraví jako takový fyzický, jestli mají rodinu, jestli mají vztahy, jestli ten život žijou jako komplexně. A je tam jedna věc, kterou ty si mi zase tady tím potvrzuješ, že ty lidi mají společnou vlastnost docela zásadně, to je zvídavost. Že vlastně se dostali tam, kam se dostali, protože byli zvídaví, měli zájem, ptali se, hledali odpovědi. Právě říkali si právě, co když to ale může fungovat jinak, než je to tady běžný. Ano. A ty to krásně zase tady tímhle svým, tou svou story jenom potvrdzuješ. Len chcem povedať jednu takú historku možno a mama asi nebude spokojná, ale moja mamina dlho, vieš, rodičovské združenia, máte to aj vy po škole, keď vaše dieťa vlastne každý štvrť rok alebo tak nejak. A ona musela zostávať vlastne po tej škole, vždy ju vyvolali, že pani Kotulová, tuto prosím vás zostaňte a tak. Pretože ja som bola natoľko zvedavá, že častokrát som vlastne skúšala veci, ktoré, vieš, povedali ti v lavici, seď 8 hodín, čítaj túto knižku. Ja som to strašne nemala rada. Pretože nie som človek, ktorý sa len učí. Ja potrebujem vedieť, a ako to bude aplikované, čo sa potom stane. Akože chcem, aby to malo význam, že to, čo robím a to, čo sa učím. Neznášal som teda dejiny a písal som si ťaháky. Vlastne chcela som len cez tú školu ako keby prejsť, aby som mohla vlastne robiť, ale za to bola som napríklad školská nástenkárka. Vždycky pani učiteľka aj zo školy, riaditeľka prišla, že môžeš nám vytvoriť kreatívny nápad, že bude takáto napríklad deň HIV alebo deň, ja neviem, oslava, neviem čoho. A oni sa pozreli ku mne, že vytvorí niečo kreatívne, aby to oslovilo našich žiakov. Čiže to bola zase tá moja domena, no ale častokrát som sa dostala aj do problémov kvôli tomu, že som polievala chlapcov napríklad na chodbe a oni sa zatvorili na záchodne predo mňou, lebo som chcela vidieť tú reakciu, že čo to spraví. Ako fakt. Takže tá zvedavosť, myslím, že má mieru, ale dostala ma aj do trablov, hej. Jo, jak se říká, všeho s mírou, tak i s tou zvedavostí někdy, dobře. Jako s políváním chlapců vodou to ještě možná mohlo to být horší. Jako... To je asi to najhoršie, čo sa stalo. Takže, myslím, ještě šílenější pokusy. No. Jenom v krátkosti, co prosím tě dělá teda ten váš startup? Čemu se tam věnujete a co je za tím, že je to úspěšný? Náš startup vlastne sa venuje teraz momentálne tomu, že my sme vlastne zistili, že dajme tomu, aj keď je, aby som to povedala tak veľmi jednoducho, aj keď má firma napríklad Apple alebo Google, robia všetku tú iniciatívu na to, aby mali čo najmenšie CO2, teda z ich výrobne napríklad, alebo z data serverov, alebo z jednoho, čiže aby mali čo najnižší ten CO2, tak napriek tomu, to, kde majú uložené peniaze, dajme tomu v ktorej banke, bude spôsobovať to, že tá banka, ona ich vlastne niekam ako keby investuje. Napríklad Google, to, koľko má uložených peňazí v banke versus to všetko, čo vlastne robí, je trojnásobne väčší ten impact vlastne ako keby toho CO2, ako všetko to, čo oni vlastne robia. Apple má takmer 4-násobne väčší impact. Čiže Apple má vyše $100 biliónov uložených v bankách. A to je vlastne preinvestované do ropy a plynu. Čiže tie banky investujú vlastne do toho. A čo je veľmi zaujímavé, je, že vlastne banky sú najväčším podporcom nových vrtných
nejakých, ja to z angličtiny prekladám teraz do slovenčiny, tak to nejde úplne tak plynulo, ale najvyšších vlastne projektov. Čiže 98% financujú banky a len 2% vlastne oil and gas, ropa, zemný plyn, a odtiaľ presne plynú vlastne tie nové projekty. Takže to, kde máme uložené financie, dôchodok napríklad, v akých pilieroch, alebo aké banky máme uložené, kde máme financie, tak to vlastne ako keby investujeme do tej našej budúcnosti. A častokrát to nevieme, pretože vlastne tie banky to neukazujú, nie je to transparentné, že vlastne kde tie financie sú. Čiže my tým vlastne firmám a ľuďom pomáhame. Vytvorili sme aj takú prvú vlastne svetovú kalkulačku na vyrátanie emisí z financií. No a tým pádom vlastne viete, v akej banke, ale to pre anglický trh teda, v akej banke máte investované tie financie, kam ich investujete a robíme to teda transparentné, aby ste tú zmenu mohli urobiť. No a vďaka nám v podstate, alebo teda vďaka nám, neviem, či to tak môžem povedať, ale našu študenti napríklad z Cambridge University použili našu tabuľku bank, ktorú sme vlastne, môj muž ju publikoval na LinkedIne a pomocou vlastne tejto tabuľky vedeli ako keby, aby som to povedala zase po slovensky, v Cambridge University vlastne ju presvedčili, že treba vlastne odísť tej najväčšej banky, ktorá investuje do ropy a zemného plyna v Anglicku, a teda Cambridge University už dneska je vo veľa lepšej banke, ktorá teda menej sponzoruje práve takéto projekty. A takýchto príbehov máme veľa s ďalšími firmami takisto, takže alebo so školami. Teraz veľké univerzity práve toto v Anglicku robia, že odchádzajú z týchto bank, pretože ich študenti si to vyžadujú. A teďka ještě lehce jenom odbočím. Ty jsi teda studovala vysokou školu v Anglii. Ano, v Londýně. A v Londýně přímo. A můžeš třeba dát nějaký srovnání, jaký vnímáš rozdíl mezi tím školstvím tady a tam? Nechci teďka to nějak jako známkovat a nějak radikálně posuzovat, ale spíš jako ten tvůj dojem, ta tvoje osobní zkušenost, ten tvůj pocit z toho všeho. Jasné. Ten základný rozdiel je... Neštudovala som to na vysokej škole, iba teda na strednej, tam som to dokončila, takže neviem, aké sú tu vysoké školy, aby som nehovorila všetko všeobecne, ale ten základný základ, alebo teda rozdiel je, že tam sa učíte na základe nejakých projektov, na základe nejakého výstupu, čiže vytvoríte projekt, taký to bude mať možno dopad a musíte ho odprezentovať. Čiže naozaj je to všetko o komunikácii, s učiteľmi komunikujete, diskutujete o nápadoch, je tam na každej hodine vlastne veľká diskusia vytvorená. Čiže oni to rozvíjajú v tých žiakoch, aby mali sebavedomie prezentovať svoje nápady, aby sa tými nápadmi vlastne niekam dostali. Pretože aj najlepší nápad môže byť na papieri, stále len najlepší nápad, ktorý vlastne nikto nikdy neuvidí. A to je dôležité, že častokrát vyhrávajú aj menej dobré nápady, ale tým, že to vie človek odprezentovať alebo pozná niekoho, tak tým pádom vyhrajú práve také. Čiže ja chcem práve s tými ľuďmi aj a pracujem aj na tom, aby vedeli komunikovať tie svoje nápady, aby sa dostali a uzreli svetlo sveta. A ještě je tvůj pohled a zkušenost rozdíl vnímání vůbec života, světa, příležitostí Češi nebo Slováci versus Britové? Jaký v tom vnímáš rozdíl? Jestli tam nějaký je, nebo jestli to je úplně stejný na Slovensku, v Bratislavě? Příležitosti jako na business rast, alebo všeobecně? Nebo obecně, vlastně jako nějaký život, pohled na život, jo, jaký je rozdíl v lidech? Ja som žila teda v Londýne, možno, že nebudem mať 15 rokov, tak nebudem mať možno, že taký, že úplne na celé Anglicko názor, ale v Londýne, a samozrejme to teda žijem Londýn a Bratislava. Tak keď mám porovnať možno tieto dve mesta a tú mentalitu tých ľudí, tak Londýn je naozaj nastavený na rast. Ľudia tam prídu z celého sveta, pretože vedia, že toto je miesto, kde môžu dosiahnuť svoje sny. Čiže veľa ľudí je tam nastavených práve na tú ambicioznosť, na to, že chcú niečo dokázať. A tým pádom aj ináč riešia tie problémy, alebo ináč sa na ne pozerajú. Že nenechajú sa len tak skoliť nejakými vecami, ktoré im prídu do tej cesty. Ja mám pocit, že už teda v Bratislave bývam 3 roky, že tá mentalita je trochu iná v tom, že tí ľudia sú takí, toto sa nám deje, tak toto je a nedá sa to zmeniť. A tam to končí častokrát. Smíření sa svým osudom. Také zmierenie, viac menej, hej. Čo je škoda, lebo ono to tak naozaj nemusí byť, ale a hlavne ich to nikam potom neposúva, keď takto rozmýšľajú. Ono se říká, že
těžké chvíle v našich životech ukazují tu naši sílu charakteru, že nás formují v tom životě. A ty dneska pomáháš právě těm ženám i mužům v biznise. Mě by ještě zajímalo, jaký je třeba u tebe, jaký byl životní moment těžký, kde jsi říkala, že tohle je výzva, musím to zvládnout, a který tě potom jako sformoval a zase posunul dál? Takých bolo dosť veľa, lebo ja hovorím, že som napríklad musela pracovať a popri tom študovať. Nebolo to jednoduché nájsť si čas naozaj, že aj na to a ešte sa vlastne aj finančne vlastne ako podporovať. Takže bolo tam veľa napríklad víziev, že zatvorili jedno podnikanie, v ktorom som robila jeden taký pár a z jednoho dňa na druhý som stratila vlastne prácu. Nikto ma nevedel podporiť. Išla som napríklad na podporu, že či by som vedela získať podporu. Nie. Musela by som skončiť vysokú školu v Anglicku. Iba jedine vtedy by som mohla ísť na podporu. OK, tak to som vedela, že nie je cesta. Rodičov som sa nemohla opýtať. Musela som proste nájsť nejak tú cestu, aby som tú školu neukončila. A to bola zásada, ktorú som si povedala, nechcem to ukončiť. Proste musím nájsť tú cestu. A veľakrát to tak aj bolo v živote, že ocino mi zomrel takisto. Tiež to bola obrovská výzva. Vysporiada sa s tým, že tu nebol napriek tomu, že mohol teda pracovať s tými problémami inak, ako ich mal. Takže asi ak som odpovedala na tvoju otázku. Co při té své práci aktuálně vnímáš jako nejčastější problém při fungování těch tvých klientů, nebo nejčastější téma, který řeší ve svém podnikání ve chvíli, kdy se jim třeba nedaří, tak jak by se jim dařit třeba mohlo? Vieš čo, častokrát sa práve to, čo si spomínal, že také tá podpora toho okolia, možno, že ostatní to nechápu. Hlavne pri ženách veľakrát sa mi stáva to, že manžel ma nepodporuje, manžel nechce, aby som podnikala, že prečo to ako sa snažím vôbec, alebo potom rodičia, zase tých žien. Strašne veľa je toho napríklad na nich, keď sa teda zameriam na tú oblasť tých žien podnikateliek, pretože veľakrát je to stále ten tradičný setup v tej rodine, že teda žena varí, je s tými deťmi a ešte vlastne popri tom aj chce podnikať a prirodzene nevie si to predstaviť, ťažko sa zvláda, dáme tomu tá situácia z toho, že všetko vlastne ako keby bolo na nej. To je jedna tá vec, mať tú podporu toho okolia a vedieť si vypýtať tú podporu, dajme tomu, že povedať mužovi, pozri sa, môže mať jeden deň off, môže zobrať deti a ísť s nimi napríklad sám niekam. A je to možno to znie také, že však žijeme v 21. storočí, ale pre mnoho žien toto nie je prirodzené, pretože sú tie matky v tej tradičnej roli. Tak napríklad toto môže byť taký prvý hlavný ako keby blok alebo prekážka. A potom naozaj vlastne ako keby fakt nastavenie tej mysle a práca s tými financiami. Ja som robila taký výskum, kde som mala vyše už možno asi 1800 žien mi vyplnilo taký dotazník jeden. A keď som sa pozrela, že boli tam 4 oblasti, jedna bola prezentácia, marketing, predaj a financie. A zo všetkých 4 oblastí práve financie mali úplne najmenší počet ako percent, že ženy sa vyznajú, vedia, čo majú, že si vedia vypýtať svoju cenu napríklad. Čiže v biznise je práve to, že... A teraz som to počula aj u teba v tom Baťovskom podcaste s Gabi, volala sa Gabi. Výborné to bolo, som si to naozaj že užila a hovorila o práve tiež na túto tému, že veľakrát tie ženy manažérky alebo ženy, že oni chcú pomôcť, oni majú tú prirodzenú ako takú potrebu starať sa o niekoho a práve veľakrát potom toho človeka zachraňujú. Namiesto toho, aby povedali, tuto je vlastne tá hranica, buď chceš alebo nechceš, toto je moja cena, takto to mám vypočítané a nemajú práve takú tú, že Ježiš, ale ja mu chcem pomôcť a ešte si od neho aj vypýtam peniaze a to ťažko sa im to nastavuje vlastne to, že teraz je to biznis, je to proste, táto je tá cena, chcem ti pomôcť, ale je to aj moja výmena energia. A to je asi pre nich taká najväčšia výzva podľa mňa. Z toho, čo sa s tým stretávam, samozrejme. Ty jsi tam zmínila téma těch peněz. Mě nikdy, jelikož se tady v tomhle odvětví už pohybuju mnoho let a vím, že minimálně v Česku lidi někdy o penězích se nechtějí bavit a baví se o nich méně často než ještě o sexu. Často je to tabu. A mě překvapuje, když dávám třeba nějaké ankety na Instagramu, tak vlastně to téma toho finančního zdraví, finanční gramotnosti nebo vůbec vlastně schopnosti znát tu svoji finanční situaci do hloubky, že jako většinou končí jako jedna z nejméně vybraných těch možností. Končí úplně na chvostu. Že mě
nepřestává překvapovat, jak tomu lidi dávají malou pozornost na to, jak to má velký dopad na kvalitu jejich života. A to podle mě je jak v osobních penězích, tak v těch biznisových, že jo? Protože mě třeba já potkám někoho, kdo dělá nějaký biznis a on nezná jako detailní finanční situaci, on neví, kolik vydělal minulý týden, neví, kolik bude investovat ten příští, prostě se to tak nějak jako plácá. Pak ty lidi jsou samozřejmě nervózní, protože nemají žádný plán, nemají to pod kontrolou a to samozřejmě má negativní dopad na celý chování, že jo? Nebo na to chování toho člověka, jak v tom biznise, tak ale potom samozřejmě i ve vztazích a všude možně jinde. Takže tohle jsem si uvědomil, jak jsi teďka o tom mluvila, že mě to prostě pořád nepřestává překvapovat. Áno. Nemôžeš robiť v podstate uvedomelé rozhodnutia dopredu v tom biznise bez toho, aby si to poznal. A teraz ja nehovorím, že mám absolútny prehľad. Tiež sa učím, hlavne to, ak ten biznis napríklad rastie. Tiež sa učím, že keď zvyšujem a zväčšujem tým napríklad, tak aby som si vedela naplánovať financie dopredu, že to není už len keď som sama samostatná jednotka, vtedy presne viem, čo sa deje, ale zrazu musíš dopredu plánovať, mať prehľad o tom, aký musíš mať budget. Čiže tá komplexita toho, ako ten biznis narastá, tak samozrejme narastajú nové práve také tie výzvy, ktoré sú spojené s tými financiami, ale keď je človek sám za seba, tak samozrejme možno je to jednoduchšie, ale to, ako má nastavenie, dáme tomu tých financií, tak on si to potom preniesie aj do toho biznisu, samozrejme. To, ako sa cíti, ako si povedal, že veľa ľudí si proste nechce sadnúť a vôbec sa pozrieť na tie financie. To je len taký prvý krok, že míňajú bez toho, aby vlastne mali nejaký plán, uvedomili a potom ku koncu mesiaca znovu sa ocitnú v tej istej situácii, kde musia makať a vlastne nemajú tú slobodu, pretože musia znovu niečo robiť len preto, aby mohli si znovu niečo nakúpiť. Alebo takto v podstate toto správanie vedie k tomu, že nerobia rozhodnutia v tom živote, ktoré by možno chceli. A veľa z toho práve plynie z psychológie. Ja som sa tomuto venovala počas školy, počas štúdiu, lebo som študovala vlastne reklamu. A ako celé toto vlastne vzniklo, keď Freudov bratranec Bernays vlastne vynašiel, čo sa deje, keď vedia vytvoriť v nás tú potrebu niečo mať, tú desire sa to povie po anglicky, ako s ňou manipulovať. Tak oni vlastne takto zistili, že ako napríklad použili to na cigaretách, ako začať vlastne zvyšovať predaj cigariet, tak teda povedali ženám, že ak chcete byť emancipované, tak teda emancipovaná žena ako fajčí. Ona ukazuje teda, alebo ženy nemohli fajčiť predtým, alebo nefajčili na verejnosti, tak dali ženám cigaretu a vytvorili z toho ako taký movement, že vlastne tie ženy fajčia, alebo sú emancipované, alebo sú akože nezávislé. No a takto vlastne sa to uchytilo a vlastne išlo to ďalej. Čiže keď vedia tie reklamy pracovať s tou podvedomou túžbou byť niekým, zapadnúť a tak ďalej, ľudia si to neuvedomujú vlastne, ako keby sa to dostane vlastne do toho nášho podvedomia a ideme a nakúpime veci, ktoré vlastne vôbec nepotrebujeme. S tím souvisí to, co jsem tady poznamenal k tobě, že si někde říkala, že 80% prodeje je marketing a 80% marketingu je psychologie. A já jsem teďka někde četla, to hodně žiju, že vlastně kdo nerozumí lidem, nemůže rozumět obchodu, že vlastně to se vylučuje, prostě pokud nebudu, a to říkal vlastně Tomáš Baťa, že si nikdy nedokázal představit, že bude víc psychologem než ševcem v tom svým podnikání, ale prostě pokud jako lidi pracují s lidma, tak je to nezbytně nutný, že jo, jako se v té psychologii vzdělávat a poznávat ty různý zákoutí té lidské psychologie a třeba myslím si, že i ty si to máš někde o sobě popsaný, že se tím zabýváš a to je behavioralismus, behaviorální psychologie nebo ekonomie, že to je téma, který mě samotného velmi zajímá a přijde mě to skvělý tady tyhle věci poznávat. Co tebe v oblasti psychologie nejvíc zaujalo, zajímá nebo překvapilo? Nebo se ti nejvíc vyplatilo? Vieš čo, včera sme to akorát spomínali, možno, že s mužom, nebude to relevantné k biznisu, ale bude to relevantné ako, že všeobecne psychológia, ako rozmýšľame. Počul si niekedy o knižke The Game? Že hra? Slyšel jsem, ale nečetl jsem. Toto bola knižka, ktorá bola napísaná ešte, teda neviem, kedy bola napísaná, ja som celú neprečítala, ale v čase, keď som bývala v Anglicku a pracovala v týchto napríklad baroch a reštauráciách, tak viem, že strašne veľa ľudí o tom vtedy rozprávalo a hlavne mužov, pretože bolo to vlastne o jednom
chlapovi, ktorý nemal vôbec žiaden úspech so ženami. A zrazu začal testovať nejaké rôzne veci a že ako vlastne na tie ženy, ako ich zbaliť, hej, lebo vlastne nebol dobre vyzerajúci, tak potreboval nejaké techniky. No a on vlastne napísal túto knižku a táto knižka sa pre dosť dlhú dobu držala ako pri mužoch ako taká biblia, hej, že ako zbaliť, ako teda na ženu. Ale nie sú tie techniky veľmi ako v integrite, dajme tomu, s mojimi hodnotami, to chcem len povedať. Len bolo veľmi zaujímavé, ako rôzne techniky vlastne fungovali na tú myseľ tých žien. Kamarát mi to vtedy ukazoval v tom čase, akože demonstroval to na mňa a hovorí, že no, že napríklad, že vieš čo, dneska dobre nevyzeráš, ale veľmi sa mi páčia tvoje topánky. A že čo to vlastne akože vytvorilo v tej mysli tej ženy, že ona ako sa zarazila, že čo, že dobre nevyzerám, ale zároveň ju ako zase zmiatol tým, že má pekné topánky. Čiže nebolo to úplne, že úplný, hej, ako dis, že by ju skritizoval, ale zároveň, čiže ona bola taká zmetená a zrazu akože na tom názore toho chlapa nejak závisela. Čiže len to chcem povedať, že to je veľmi zaujímavé, že áno, tá psychológia funguje, vie byť využitá aj teda na nekalé účely, ale funguje to. Co z té tvé praxe myslíš, že dneska chybí podnikatelům právě při tom jejich podnikání? Jo? Proč se dostávají třeba do problému, nebo proč ty výsledky toho podnikání nejsou takový, jaký by mohly být? No, 3 veci. Marketing, predaj a financie. Ako z toho a nastavenie vlastne v každej jednej. A to sú i oblasti, které ty rozvíjíš těma svýma klientama? Marketing, prodej a finance? Áno, hovoríme o týchto 3 oblastiach. Z toho teda ako o tom nastavení vlastne, že tiež aj samozrejme nejaké praktiky, teda ako robiť ten marketing, ako robiť predaj, ako tie financie napríklad viacej rozumieť, dajme tomu o naceneniu v takom jednoduchom vlastne systéme. A to je veľmi dôležité. Ja si myslím, že ale čo je asi najdôležitejšie, naozaj dostať sa, prečo robím to, čo robím. Že keď mám tú odpoveď, tak viem zniesť aj nejaké prekážky, viem, prečo to robím. Čiže nerobím to len, dajme tomu, krátkodobo, že na 1 rok, lebo chcem zbohatnúť, lebo podnikanie je teraz trendy, lebo ideme bomby a také všelijaké, také tie motivačné, vieš, slogany. Ale skôr viem, že toto chcem, baví ma to a chcem v tom niečo dosiahnuť, chcem zmeniť nejaké životy ľudí napríklad a to ma ťahá dopredu. To je teda ako moja nejaká osobná výzva a vízia. No a pri tých podnikateľoch, ak to naozaj berú len tak, že ideme rýchlo, zbohatneme, tak potom tá motivácia sa vie veľmi rýchlo vytratiť, aj tie veci robiť. Takže to je podľa mňa taký základ. A potom je to fakt nastavenie toho, prestavenie tej mysle z toho takého klasického zamestnanca, že pristane ti niečo na stole, nejaká úloha, ty tú úlohu musíš spraviť a nezaujíma ťa, že aký výsledok to vytvorilo. V podnikaní je totálne vlastne prestavenie tej mysle, toho zamestnaneckého mindsetu na ten podnikateľský, že všetko, čo spravím, vlastne uvidím, čo ten trh, za čo mi je ochotný zaplatiť. Nie je tak, že ja som to dorobil, tu máš, tu som natočila Reelsko. No ten trh rozhodne, že či to Reelsko je dostatočne dobré na to, že odo mňa niečo chcú kúpiť. Čiže zrazu začneme sa pozerať, OK, nestačí len výstup, ale už zrazu je to aj, že čo tí ľudia chcú, čo vlastne, ako ich môžem osloviť. Čiže už tam sú aj vlastne iné kritériá, ako len keď si dneska sadneme, spravím Reelsko, natočím ho, dám ho tam. To nemusí znamenať vlastne vôbec nič. Setkáváš se někdy s nízkým sebevědomím? Ať už mužů, nebo v tom tvým případě hlavně žen, protože s nimi pracuješ častěji. Je někdy problém to, že ty ženy třeba mají nízkou sebehodnotu, nevěří tolik sobě, nebo ne. Jo, protože já jsem teďka se s tím několikrát setkal, jo, že vlastně, že mě až překvapilo, kolik lidí vlastně po nějaké konverzaci, konzultaci, když jsme šli víc jako do hloubky, tak jsme zjistili, že vlastně si jako sami nevěří, že vlastně nevnímají zdravě sebe a tu svoji hodnotu nebo hodnotu toho biznisu, toho, co vlastně dělají. A pak z toho třeba plyne to, že si nedokážou říct o cenu, o peníze. Ano. Jo, že vlastně kolem toho našlapujou, jo, hledají vlastně způsoby, jak to ještě jako slevnit třeba, aby vlastně ta druhá strana se nejde, že třeba neurazila. Místo toho, aby řekli, ano, já pro vás dělám tuhle skvělou službu, nebo mám pro vás tenhle skvělý produkt, zatím si stojím a proto má tuhle cenu. Ano. A buď to berte, nebo to nechte být. Ano. Jo? Ano. A mě by zajímalo, jak ta tvoje zkušenost s tou sebehodnotou, sebevědomím a v návaznosti na tu schopnost a odvahu si říct o tu cenu.
V podnikaní sú dôležité hlavne, teda, keď sa rozprávame o sebavedomí, 3 hlavné najdôležitejšie časti. A to je viera, teda dôvera v seba, dôvera v ten produkt, ktorý predávame, alebo tú službu, ktorú predávame a dôvera v toho klienta. Ak tieto 3, alebo jedna z týchto vecí tam napríklad chýba, alebo tam nie je tá dôvera v seba, dajme tomu, pochybujem o tom, či ja som dosť dobrá. Hej, začínam napríklad v niečom, tak neviem, ešte som nemala toľko klientov, neviem, či som dosť dobrá. To sa napríklad často môže stať. Alebo napríklad nedôvera v toho klienta, hej, že také myšlienky, že ja neviem, či si to niekto kúpi, neviem, či tam niekto vlastne je, hej, taký, ktorý by mi za to zaplatil. A keď v to neveríme, tak to potom veľmi ťažko pre nás bude aj predať. Alebo dôveru v našu službu, že neviem, či to, čo robím, naozaj je dostatočne dobré, alebo častokrát sa stretávam, keď človek začne podnikať na novo, že nemá tie výsledky ešte za sebou a práve preto si neverí, že to ešte vie dobre spraviť. Hej? Alebo ľudia nie sú spokojní, tak neverí, že vlastne to je dobrá služba, dobrý produkt. Pokiaľ tam tieto 3 veci nebudú, ako sa to prejaví, keď to vlastne bude ten človek komunikovať, tú hodnotu tej služby a spolupráce s ním na toho druhého potenciálneho klienta, tak napríklad presne ako povieš, bude sa snažiť dať mu zľavu. Hej, pretože si bude myslieť, to není dostatočne dobré, tak radšej mu dá menšiu zľavu, aby si to kúpil. Alebo bude meniť často napríklad podmienky toho, že aká je tá ponuka, pre koho je, za akú dobu, ako dlho trvá napríklad. No a ten človek to na tej druhej strane bude nejak cítiť. On to nebude vedieť povedať, že on si neverí v seba, alebo on neverí v tú svoju ponuku. On bude cítiť, že niečo tam nehrá. Niečo, tie výsledky nie sú napríklad garantované, lebo ten človek o niečom pochybuje. Čiže toto sa prenáša na nás tak ako veľmi podvedome, keď sa rozprávame o tej psychológii. No a nekúpi. Ani za zľavnenú cenu, alebo ani za iných podmienok a proste nekúpi. A čo to ďalej spôsobí v tom podnikateľovi? Prehlbí to znovu tú nedôveru buď v seba, alebo vo svoj produkt, v tom, kde to už začalo. Čiže tie naše myšlienky vlastne vytvárajú presne tú realitu, ktorú my tam vnímame. Oni ju len hlbšie ako keby podporujú a prehlbujú. A čiže toto sa môže stať napríklad niektomu, kto začína podnikať. Párkrát sa mu toto stane a povie, no ja fakt to ľudia nechcú. Ľudia nemajú peniaze na slovenskom trhu, alebo proste není o to záujem. A vlastne prestane. Môže sa stať to, že prestane. Alebo to, že naozaj pracuje za veľmi malé peniaze, pretože odstráni ako keby ten blok tých financií voči tomu klientovi. Ten klient už nemá tam ten blok, že lebo je to tak lacné, že nerozmýšľa nad tým. Hej? Kúpi si to, ale aj keď to nevyužije, tak tomu je jedno, že je to tak lacné. A potom vlastne dostane sa do fázy, že pracuje za veľmi málo peňazí, mám veľmi málo času, vôbec mu to vlastne nevytvára žiaden ako keby príjem alebo profit a na konci buď vyhorí, alebo sa vzdá. Lebo z dlhodobého hľadiska 20-30 rokov sa takto podnikať veľmi ťažko dá. Zo zdravia hlavne z toho hľadiska, že udržať to. To zase jsme u toho, jak to naše myšlení utváří ten náš život. Já si vzpomínám na klasický příklady toho, že když přijde klient v rámci těch finančních služeb a nevěří investování a má to v hlavě takhle nastavený, ale nechá se v uvozovkách jakoby ukecat od nějakého toho poradce, aby ty investice podepsal, tak vždycky se děje to, že když ty investice mají propad na tom trhu, no tak ten klient si řekne, je to tady. A začíná se utvrzovat v tom, že to je v háji, všechno v prdeli, o všechny peníze přijdu, vybere to, když realizuje tu ztrátu a utvrdí se v tom přesvědčení, který měl na začátku, že to nefunguje, že to je vlastně podvod, nebo že na tom sám nikdy nemůže vydělat. A tady to sebelimitující přesvědčení je často velmi jako zásadní v životě těch lidí. Áno, a možno by ma zaujímalo potom, že ako to riešite vy, lebo ja častokrát práve preto je pre mňa dôležitejšie, keď rozprávam o psychológii predajov tak. Viem, že keď zatlačíš na to človeka, môžeš mať, dajme tomu nejaký ten príjem alebo ten predaj. Ale není to niečo, čo vôbec praktikujem, pretože presne viem, že toto sa potom stane. Ak to v tom človeku není a nechce to sám, tak sa ti to vlastne niekde sa ti to ukáže, lebo to presvedčenie, tie emócie on nevie manažovať. Čiže buď viete s tým človekom pracovať dlhodobo, že? Alebo manažujete jeho emócie, jeho presvedčenia, stále ste v kontakte, ale to je také držanie za ručičku. Alebo sa skôr zameriavame potom v tom biznise práve na tých ľudí, ktorí niečo chcú dokázať, chcú sa niekam posunúť. A inšpirujeme tých ostatných ľudí a ukazujeme, pozri sa, dá sa to. Hej, ale v podstate predávam teda viacej tým produkty, služby tým ľuďom, ktorí to chcú skutočne zmeniť. Lebo ja viem, že presne oni toto už vedia prejsť potom. Také situácie. Jak najít správného člověka pro svůj produkt nebo pro svoji službu? Jo, to znamená, ať už prodávám službu nebo produkty, tak chci najít správného zákazníka. Jak bych nad tím měl přemýšlet?
kde ho najít. Jo, protože všichni bychom chtěli ty ideální naše klienty. Já bych chtěl určitě svoje ideální nový spolupracovníky do týmu, to znamená ty, kteří jsou zvídaví jako ty a hledají otázky na odpovědi, chtějí na sobě pracovat, chtějí něco dokázat, boří ty paradigmata v tom životě. Akorát, že samozřejmě takový všichni nejsou, je jich určitě méně než většiny. A jak je najít podle tebe? I třeba z pohledu toho marketingu, protože každý, kdo dělá obchod, podnikání nebo nějaký prodej, tak každý vlastně je marketérem více nebo méně, že jo? Víš čo, ja možno verím v to, že ty ich vlastne ako keby, že nehľadáš, ale pritiahneš si ich k sebe. Že vracame sa k tomu, čo si povedal na začiatku tohto podcastu, že keď nie si tým človekom, ktorý vlastne chce pre tých ľudí tvojich napríklad, alebo v rodine takisto. A myslím si, že to je presne aj pri takýchto kvalitných napríklad ľuďoch alebo kvalitných klientov, oni proste chcú ísť k tým najkvalitnejším alebo chcú ísť k tým, ktorí vedia, že je tam ten match, hej, že proste áno, sadneme si, viem, že on to robí v integrite, lebo aj ja mám integritu, proste niečo tam nastane, že proste ten človek s tebou naozaj bude nejak rezonovať, hej. A čo je k tomu veľmi dôležité, aby tých ľudí si vlastne pritiahol alebo pritiahli aj teda diváci. A takto to vnímam ja, že naozaj byť vonku, byť viditeľný, komunikovať, stretávať ľudí, hovoriť o tom otvorene, že čo hľadáš, vlastne ako to hľadáš, mať veľmi jasné kritériá, že čo to je, kde si ochotný robiť kompromis, kde nie si ochotný robiť kompromis a naozaj, že stáť si proste za tým, ale tí ľudia prídu. Ono to je len podľa mňa otázka času. Že keby som nad tým rozmýšľala, že kde ich nájsť, tak hľadám, že kde sú, oni niekde nie sú, ja musím niekam ísť, musím niečo urobiť, ale čo ak je to naopak, že ja musím len byť tým, kým som, komunikovať vlastne tie svoje hodnoty, inšpirovať tých ľudí na základe toho, ako žijem ja, alebo na základe toho, ako robím biznis, edukovať ich a tí, ktorí chcú, sa pridajú. Lebo s nimi to bude proste rezonovať. Naozaj tá komunikácia je krásne nastavená, že keď ľudia napríklad, ako sme hovorili o tej jednej z tých troch vecí, neveria, že ľudia majú peniaze, stále priťahujú napríklad ľudí potom, ktorí im to hovoria, to je drahé, to je drahé, to je drahé. Prečo? Lebo oni tomu sami veria, že to je drahé. Že to je vlastne vysoká cena, že to musia zľavniť. Neveria tomu. A takto to vlastne veľmi jednoducho funguje v podstate. No, já to můžu jenom potvrdit, protože já jsem šel před mnoha lety do oboru právě finančního plánování, který nemá úplně dobrý jméno, vyskytují se tam zvláštní lidi a byl jsem v prostředí, kde jsem nebyl v tom pravým já. To znamená, dělal jsem věci, které byly na sílu, právě hledal jsem ty klienty, hledal jsem ty lidi do týmu. Hrozně jsem jako až moc chtěl je najít tu chvíli a samozřejmě mi to nešlo. A to trvalo několik let, to znamená, že ta moje kariéra nebyla nijak závratná, naopak byla podprůměrná. A najednou jsme udělali změnu, začali jsme budovat jinou firmu, já jsem dostal úplně jinou energii, víru v sebe a tehdy jsem si řekl, že vybuduju brand, kde změním pravidla hry, že ty lidi za mnou budou sami chodit. Budou za náma sami chodit do toho mýho týmu jako klienti a budou mě sami psát, že chtějí být součástí mýho týmu pracovně. A potom vznikl Sirius a potom vznikl můj projekt Pro bohatší život, kde prostě po několika letech se děje to, že já se soustředím na to, abych byl v tom svým pravým já, abych nehrál nějaký hry, abych se nenechal ovlivňovat někým jiným, ale dělal to tak, jak to cítím. A teď je ta situace taková, že dělám spoustu projektů, kde neříkám, že jsem nejlepší na světě, že za mnou všichni musí jít, ale jenom prostě tak nějak jako to žiju a ty lidi prostě chodí sami a docílil jsem toho, co chce spousta lidí v tomhle oboru, aby prostě lidi psali sami maily, ale chci být váš klient, nebo chci být tvůj spolupracovník, co můžu udělat pro to, abych první půl rok mohl jenom vařit u tebe kafe. A takovýhle zprávy mi teďka chodí a to je prostě neuvěřitelné. A kdyby mi to někdo řekl před 10 lety, tak bych mu řekl, že přestane brát ty drogy, změní toho dílera nebo změní minimálně dávkování. Ano. Ale prostě já tímhle jenom chci říct, že vlastně to, co ty tady říkáš, já můžu maximálně podepsat. A my jsme se o tom nikdy nebavili, o těchto věcech. Ale vlastně všechno to, co ty tady říkáš, tak jsem to buď zažil, nebo to žiju. A můžu to maximálně potvrdit. A zase se vrátím jenom k tomu, že to všechno vychází z toho našeho vnitřního přesvědčení a nastavení té naší hlavy. Že prostě pokud já jdu na schůzku a pochybuju o sobě nebo o tom produktu a říkám si, no to asi nedopadne, no tak jsem udělal ty první kroky k tomu, aby to skutečně nedopadlo. Že? A no presne ako hovoríš, že nerozprávali sme sa o tom, ale vidíš, ako to funguje, hej? Že dneska to sedíme vlastne na základe jedného stretnutia predošlého. Ale chcem len povedať jednu vec, ako ty si povedal tiež, že vlastne nie vždy to tak bolo, tiež si sa o niečo snažil
a fungoval si v takej tej paradigme toho, ako to kedysi možno, že bolo, alebo je to prirodzené, hej, že makať a o niečo sa snažiť. A ja som tiež mala situácie v živote, ktoré ma veľmi veľa naučili. Keď pýtal si sa predtým na nejaké zlyhanie, niečo, čo sa mi nepodarilo, tak ja som pracovala v korporáte napríklad v Anglicku, v Londýne a ja som nevedela zodvihnúť ruku a opýtať sa otázku. Ja som si tak neverila, že to dokážem. V izbe plných mužov, ináč mimochodom aj to bolo také akože intimidating, neviem, ako sa to povie po slovensky? Neviem, teďka mám myšlenku, ktorú si potrebujem napsať. Intimidating, len som chcela povedať, to slovíčko neviem preložiť. No ale že máš, dáme tomu si sama žena a teraz okolo máš 5 mužov, ktorí sú na vyšších pozíciách v miestnosti a ty máš zodvihnúť ruku a povedať možno, že iný názor na niečo, ako majú oni, alebo chceš im podať nejakú myšlienku. A ja som to nevedela spraviť. Ja som sa veľmi bála povedať svoj názor. A prejavovalo sa to tak, že som bola napríklad úplne spotená vždy, keď som o tom rozprávala, alebo vždy, keď som sa snažila zdvihnúť ruku, alebo som ju proste nezdvihla. Párkrát sa mi stalo aj napríklad pred najvyšším bossom z firmy americkej. Prišiel, zodvihla som ruku a dostala som panický atak. Normálne spustil sa mi panický atak, pretože ja som sa tak strašne bála povedať niekomu, kto bol nado mňou, čo si myslím, že by sme mohli spraviť a podať nejaký nápad. Čiže ja som tiež musela veľa pracovať na tom, aby som dnes bola možno, kde som bola, že tá cesta bola veľmi dlhá. Nebola to jednoduché, ale možno chcem inšpirovať divákov, alebo poslucháčov, že dá sa to, keď človek na sebe pracuje, že nikto není podľa mňa úplne dokonalý a takto sa narodí, ale dá sa cez to prejsť, keď sa chce. Já bych tomu jenom doplnil to, že je důležité si uvědomit, že ta budoucnost toho našeho života se nedá plánovat podle minulosti, že to je nesmysl a že tak jako mnohdy lidi přemýšlí, že vlastně když v minulosti selhali, tak si v současnosti řeknou, no jo, ale tak já už jsem tolikrát selhal, to znamená, ta moje budoucnost bude stát stejně zase za prd. Jo, že vlastně je dobrý si říct, hele, od teď to může být úplně jiný. Prostě to záleží to jenom na mě, že vlastně od teď můžu dělat jiný kroky, budu jinak přemýšlet, budu se setkávat s jinýma lidma, budu číst jinou literaturu, nastavím prostě jinak to myšlení a v tu chvíli já jsem toho příkladem, že ten člověk může nastartovat velmi pozitivní změny v tom životě a může dosáhnout věcí, které ho a jeho okolí absolutně předtím nikdy nenapadlo. Ano. Mě tam, to jsem si poznamenal, a to bude zajímat určitě naše posluchačky. Tvůj tip na to, jak jako žena podle tebe uspět v tom třeba mužském prostředí. Jo, jak s tím pracovat, když prostě třeba je žena v prostředí 5, 10 lidí, jo, teďka tam ti borci, prostě tam mají ty svoje ega, že jo, a teďka tam jsou ti největší frajeři na světě a teďka co bys poradila ženám, který se chtějí v tomhle prostředí prosadit a uspět a hlavně v tom být jako spokojený, co je podle tebe důležitý? Naučiť sa, ako ovplyvniť ľudí. Podľa mňa. To je asi jedna z najdôležitejších vlastností, ak chcete vytvoriť teda akýkoľvek dopad na niekoho, na nejaký iný život alebo niečo vytvoriť. A to je podľa mňa najdôležitejšie. Vedieť, ako komunikovať naozaj s tými ľuďmi, aj s tými mužmi. Veľa žien to možno rieši tak prirodzene, že sa stane takými, ako my tomu voláme, že mužatky. Nebude to asi dobrý, ale tak akože veľmi v mužskej energii sú potom, že tak ako veľmi rozhodné a také, lebo to vidia, lebo na jednej strane nie je to chyba tých žien, alebo to chcem povedať, že nie je to chyba tých žien. My máme veľmi málo ženských vzorov, ku ktorým by sme mohli vzliadnúť a povedať, aha, takto sa to robí. Aha, dokáže ona aj teda tú rodinu, aj ten leadership napríklad zvládnuť. Čiže my, keď sa pozrieme okolo seba a vidíme tam len mužov, čo vidíme? Aha, asi musím byť taká, aby som bola úspešná. Ale keby sme tam videli úspešné ženy, tak asi si vieme vybrať potom viacej. Tak to je jedna tá prvá vec a druhá je, že nájsť si ten svoj vlastný štýl toho ovplyvňovania, že každý z nás je úplne iný, každý z nás má iné talenty, iné komunikačné talenty alebo zručnosti a pozrieť sa práve možno na to a podľa toho si vytvoriť tú stratégiu tej komunikácie s ľuďmi. A keď sa nepýtame otázky, keď nerozumieme, prečo ten druhý niečo chce, prečo mu na tom záleží, tak potom veľmi ťažko budeme vedieť aj s ním spolupracovať, alebo sa ho snažiť možno presvedčiť, alebo ukázať mu, že sa to dá aj inak. V prvom rade potrebujeme poznať toho druhého, potrebujeme poznať, že prečo mu na tom záleží, prečo chce ten výsledok dosiahnuť a keď zistíme, že ide o ten výsledok, možno napríklad vieme navrhnúť inú cestu. A to by bol len taký môj začiatok, že dá sa to aj inak potom.
A hodně se v rámci toho biznisu řeší důležitost právě plánování a někdo říká, že je naprosto zásadní mít podrobný plán toho svého podnikání a těch kroků v krátkodobých horizontech, střednědobých, dlouhodobých a je ideálně podle toho. Ale já si myslím, že zrovna od tebe slyšel na té konferenci, když jsi o tomhle mluvila, že někdy to právě nemusí být to klíčový, ten plán, ale že je důležitá právě ta akce a to, jak ten člověk jako tím žije a jak proto prostě dýchá každým dnem. A nejsem si jistý, jestli si to pamatuju úplně správně a zajímá mě ten tvůj pohled. Jakou roli v úspěchu v tom podnikání hraje právě to plánování nebo něco dalšího? My môžeme plánovať, a to, čo som hovorila vlastne na tej konferencii, je, že môžeme plánovať a častokrát máme neskutočné plány, ale vlastne nespravíme to, alebo spravíme to, ja neviem, robíme to veľmi tak perfektne, hej? A vlastne nejde o to v tom pláne, ale ide o to, aby to teda bolo možno, že spravené, aby sme to posunuli ďalej. Akú rolu hrá to plánovanie, teda aby som odpovedala na tvoju otázku, je, že vlastne vy zameriate vašu myseľ na to, čo chcete, alebo kam sa chcete vlastne posunúť ďalej. Čiže ak ja nemám nič v tom pláne a prídem, a teraz som to práve riešila s mojimi klientkami v jednom z mojich programov, že ako si oni vlastne plánujú ten svoj týždeň. A 80% z nich si ich neplánovalo napríklad vôbec. V tom kalendári nemalo nič. Čiže samozrejme, keď povieš, dobre, idem spraviť toto, príde ti niečo iné do tej cesty počas toho dňa, emočne sa cítiš možno ináč, nemáš žiaden plán, no dobre, no tak si pozriem radšej televíziu, alebo radšej spravím niečo iné. Čiže ten plán je na to, aby si mala vlastne, alebo mal konkrétne nejaké veci, ktoré budeš robiť, ktoré ťa posunú ten jeden krok. Zase veľká škoda je, keď preplánujeme, že to naboxujeme si tam, nemáme napríklad naplánované. Že nás vlastne limitovať úplne. Áno, a začneme na seba vyvieť obrovský tlak, že musíme toľko toho spraviť. Že oveľa jednoduchšie, a hlavne keď začíname s plánovaním, je napríklad stanoviť si plán, ktorý je veľmi jednoduchý. Máme napríklad úplne prvý iba jeden projekt, ktorý chceme a dosiahneme ho. A tak budujeme svoje sebavedomie. Keď dosiahneme ho, povieme, že niečo spravíme a naozaj to aj spravíme, tak čo sa vtedy stane? Vlastne vybudujeme si také sebavedomie. Ja to viem. Ja keď sa rozhodnem, tak to spravím. Spravím to druhýkrát, tretí projekt, štvrtý projekt. A zrazu už môžem mať v kalendári 3-4 projekty naraz, lebo už viem, už som sa naučil. Tá škoda je pri začiatočníkoch napríklad, že dajú si tam 5, 6, 7 vecí a ani jednu z toho nevedia spraviť a tým práve, že podrývajú to svoje sebavedomie, lebo si povedia, vidíš, nefunguje to pre mňa, asi nie som dostatočne dobrý. Dobře, děkuju. Ještě tady k tomuto, nebo ono to není úplně k tomuhle, ale je to součást toho podnikání a to jsou hejty. A pracuješ ty s tímhle tématem se svýma klientama? Třeba, že se nechávají rozbíjet nějakýma negativníma zpětnýma vazbama. Když je zpětná vazba konkrétní, tak to je něco jiného. Ale když je to takový ten škodolibý hejt, nedej bože sprostej hejt, tak co ty si o tom myslíš? Tak vieš, každý hovorí, na tom nezáleží a ideš, lenže na čom záleží, je keď sa to k tomu človeku dostane. Hej, že ty nikdy nevieš. Niekoho hejt napríklad by si povedal, že fakt to je trápne a ideš ďalej. Hej, napríklad mne stále komentujú na obočie, že to aké máš obočie. Ja neviem prečo, ale toto dostávam stále na mojich reklamách. No fakt, no to proste idem. Tak, takže robím si z toho srandu, hej, ale niekoho iného by to možno, že veľmi zranilo. Ale na čom je dôležité, že neposudzovať, že koho to zraní, koho nie. Pre niekoho to vyvolá nejakú reakciu. Sledovať, akú reakciu to vyvolá, naozaj spracovať si tú reakciu. Že čo sa môže stať napríklad, a mala som to pri jednej klientke nedávno, že niekto je práve takýto hej dal a čo sa od niekoho, kto má neviem aké tituly na tú rolu, ktorá ona robí, ale začala to robiť nie z PhD, ale v pozícii, kde to má vyštudované, ja neviem, ako magister alebo nejak tak. A nebolo to dostatočne dobre pre tú osobu v PhD, tak jej dala akože koment, že čo si myslíš, že prečo to robíš, takéto nezaškolení ľudia vlastne ako ty, to nemajú vlastne právo robiť, lebo to len robíte škodu. No a samozrejme, čo sa stane, keď chceš robiť najlepší job, najlepšiu prácu a niekto takýto vyššie postavený zase autorita ti niečo také povie, tak ťa to môže zraniť. A v nej to spôsobilo to, že hej, nechcela vôbec sa propagovať, nechcela vôbec nič robiť, hovorí, že kto som, čo vlastne chcem tu. A je to prirodzené, že to môže práve podriť. Čo bol ten zámer toho človeka to spraviť? Ale ty sa musíš rozhodnúť, ak je toto, čo ma baví, tak idem si to spracovať. A vtedy odporúčam, keď je to takto, že hlboké, pracovať s nejakým buď koučom, psychologom, terapeutom, niekto, kto v poste vie pracovať s tou emočnou reguláciou v našom tele, pretože to je naše telo, ktoré nás ako keby bráni pred nejakým, dajme tomu, atakom zvonku. Hej? Takže veľmi dôležité vtedy pracovať s tou nervovou sústavou aj
s tou myslou a s tým tělem, emóciami. A co je pro tebe mimochodem takovej dobíječ baterek právě mimo ten biznis? Co ráda děláš a víš, že ti to vyčistí hlavu, odpočíneš si a dobíješ tím baterky? Mimo rodinu, jo? Protože určitě by to byl syn, by to byl partner, ale mimo to? Vieš čo, prechádzky v lese, milujem ísť do lesa alebo napríklad na bicykel a ísť naozaj že von, kde sa môžem absolútne vypnúť, na nič nemyslím, len na to, aby som zvládla ďalší kopec predo mňou a proste prídem domov úplne vyčerpaná a milujem to. Alebo šport, napríklad lyže. Proste niečo, kde fakt ten človek môže že zabudnúť na ostatné všetko a sústredí sa len na tú jednu aktivitu. Aby som nenarazil do stromu napríklad, alebo tak. Být v přítomnosti, protože ono nebýt třeba na těch lyžích, na té černé sjezdovce, nebýt v přítomným okamžiku je trochu nebezpečný. Pak se zbudíš v sanice v přítomným okamžiku. A ještě jedna z posledních biznisových otázek, nebo nebiznisových, ale otázek k úspěchu, tak je, co si myslí Julia Kotula o tom, co je důležité pro úspěch v čemkoliv. Jo, ať už jsem sportovec, nebo začínám podnikat, nebo chci uspět úplně v jiné oblasti, tak a tím myslím úspěch kombinaci toho, že mě to jako baví, funguje to finančně a neničí mě to tak, že musím fetovat a doplňovat ten dopamin jinak. Co podle tebe jsou ty základní ingredience? Čiže takého udržateľného úspechu, myslíš? Na co bych neměl zapomenout, co bych neměl podcenit, nebo co třeba tví klienti, kteří jsou úspěšní, tak co mají za společnou vlastnost, nebo co společného dělají? Jestli se to tak dá z tvýho pohledu popsat. Majú aj iné priority určite, ako len, dajme tomu, že ten biznis, teda keď hovoríme o vyváženom nejakom úspechu. A chcem len povedať, že úspech je vlastne ako veľmi individuálna téma, že pre každého to znamená, niekto má úspech to, že vytvorí dostatok financií, aby mohol byť s rodinou a kúpi si dom a tomu stačí. Hej, takže že nechcem teraz Takže si v první řadě, to je možná i jako ta dílčí odpověď, v první řadě si vůbec jako definovat, co to pro mě znamená vlastně mít úspěšný život, že jo? Áno, že nenaháňať sa vlastne za tým, presne ako sme spomínali, možno tú reklamu a marketing, že čo to znamená, že veľakrát si všímam pri tých aj možno bohatších ľuďoch, ktorí nie sú práve veľmi spokojní so svojím životom, že oni sa stále naháňajú za niečím. Zase ten ďalší krok. Stále nie sú spokojní, oni nie sú s ničím spokojní. Marian Jelínek tomu říká cíloví feťáci. Cíloví feťáci vlastne, áno, hej. Však som vlastne ho počula. Že pořád za něčím koupím si to auto, chvilku mě to baví a pak zase ne a zase dražší. Jo, a zase dražší, ale vlastně pak ty lidi, jak on říkal, k němu jezdí na ty různý setkání ve Ferrari a šňupou 2 gramy koksu denně. A to určitě si myslím, že, nebo takhle, pro mě to úplně jako není. Ten úspěch, za kterým bych se chtěl jako vrhnout. Ale vieš, že je to zaujímavé si to uvedomiť predtým, než sa to stane, lebo oni môžu tam aj byť a si to neuvedomujú a že sa to možno deje a mnoho ľudí si myslí, že tam sa dostanem, tak budem šťastný. Ale tie financie naozaj nie sú niečo, že čo, keď sa tam raz dostaneš, budeš šťastný, pretože to presne ako to máš dnes, budeš to mať, aký budeš mať 1 milión. Presne tie isté emócie, tie isté myšlienky si presne prinesieš do tej pozície tam. Čiže podľa mňa ako vždy je, že práca na sebe je ten najdôležitejší faktor, aby sme vedeli tie naše myšlienky spracovať, proste možno vypovedať ich, dať ich von a posunúť sa smerom, ktorým my chceme ísť, že pre nás je to dôležité. Tak to. Mě tady k tomu napadlo, nebo jsem si uvědomil, když se zajímám o ty lidi, kteří dosáhli v životě právě určitých věcí, ideálně v kombinaci v rovnováze s rodinou a s dalšíma věcma, tak tam je jedna věc, že tyhle lidi mají společnou vlastnost a to je schopnost říkat ne. Jo, že si do toho života nepřibírají úplně všechno, co přichází, aby si toho nakládali na ty záda tolik, že se pak úplně totálně zhrbí sami před sebou a spadnou na zem, ale že dokážou říct, hele, tohle teďka nemůžu přijmout, protože by to rozbilo můj čas na tu rodinu. Že tyhle starosti tvoje teďka si nemůžu vzít já do toho života, protože by mě to negativně ovlivnilo pro zase ty moje další potřeby. Že vlastně definovat si ty vlastní potřeby a to pro mě je velmi důležitý žít takový život, abych opravdu ráno byl šťastný za to, co mám a těšil se na ten den. A to se těžko dá měřit tím, že si koupím nový auto a budu na Instagramu ukazovat, že mám teďka takový nebo makový, že jsem ten borec a že všichni by za mnou měli chodit podnikat. Ale za mě to je to, že vlastně žiju takový život, ze kterého mám radost, ve kterým jsou určitý hodnoty a díky tomu, že
tak jak sebe vnímám, naplňuju svoje potřeby a tím, že naplním ty svoje potřeby, tak vlastně si můžu dovolit ještě si věnovat dalším lidem. Ať už v rámci vztahu, rodiny, kamarádů, anebo kohokoliv dalšího. Takže ta schopnost říkat ne, proto abych sobě mohl říct ano na nějaký věci, mi přijde veľmi dôležitá. Áno, myslím, že aj Steve Jobs povedal, že inovácia si vyžaduje povedať 1000-krát nie a 1-krát áno. Vlastne. Že v podstate úspech v tom, aby sa dostali tam, kam chceli, tak tiež máš 1000 nápadov, 1000 vecí, ktoré chceš a vlastne musíš hovoriť nie, aby si sa dostal k tomu jednomu, ktorý na tebe na tom záleží. Takže přesně tak, ty jsem si vybavil, že on se ptal těch svých lidí, kolikrát za ten den řekli ne. Ano. Jo, to ano. Buď je v jeho životopise, nebo někde jsem to četl, že tohle byla jeho specialitka. Aha, hej, no tak on bol oblečený každý deň do toho istého, vlastne, aby tie rozhodnutia, ktoré musel robiť, aby ich bolo čo najmenej počas toho dňa, tých obyčajných, lebo vedel, že ho čakajú vlastne také tie dôležité. Ale áno, presne ako hovoríš. A keď som sa napríklad rozprávala s mojimi klientkami o tom, že kde chcú byť za 5 rokov a pozrela som sa s nimi na to, že dobre, keď chcete byť tam, lebo si myslíte, že keď to robíte z miesta, lebo si myslíte, že o 5 rokov bude niečo iné, lebo budete zarábať, lebo budete mať biznis, ktorý chcete. Pozrite sa 5 rokov dozadu, kde ste chceli byť vtedy, čo ste si prijali, že kde chcete byť. Že ste tam, väčšina z nich povedala, že áno, som presne tam, som ešte ďalej, ako som chcela. A hovorím, a ste spokojné? Prečo 5 rokov dozadu ste neboli, lebo ste čakali na to, že budete dnes tu a ste dnes spokojné? Hovorím, ak nie ste dnes spokojné s tým životom, tak o 5 rokov, keď budete ďalej, nebudete opäť spokojné. Znovu. Čiže znovu len ako keby prenášame ten pocit tej nespokojnosti. Že ten pocit spokojnosti je tu a teraz. S tým, čo robím, ako to robím, vlastne nie je nejaké lepšie miesto, kde sa dokážeme v živote dostať. A keď si to uvedomíme, tak vlastne nemáme čo naháňať. Vždy je to najlepšie miesto len tu, kde som teraz. Tá práca, čo ma baví, tá práca, čo robím momentálne teraz. To je to. Vlastne tam nie je nič iné. Krása. No. A kdo v jaké situaci životní by tě měl nebo mohl kontaktovat ohledně spolupráce? S jakým problémem třeba tě lidi kontaktují v tom jejich biznise? Pro koho jsou ty tvoje služby a ty všechny vědomosti a inspirace a zkušenosti, které jsi v životě nabyla, pro koho jsou vhodný, nejvhodnější? Vieš čo, ak sú to pre ženy, ak počúvajú ženy, tak napríklad pomáham podnikateľkám, buď či už sú na nule, teda akože ešte len začínajú a už sa nejaký, dáme tomu rok, pohybujú v tom podnikaní, nevedia ho možno ešte rozbehnúť tak, ako by chceli, tak pomáham im napríklad prejsť od nuly k prvým 10 000 eurom, napríklad zárobku 10 000, alebo ak už zarábajú, tak pomáham im v mojej predajnej akadémii, vlastne, alebo takej biznisovej akadémii, vlastne ročnej, naozaj pochopiť tie princípy toho úspešného podnikania, kde zarábajú koľko chcú, ale zároveň s minimalistickým výkon, alebo teda minimálnym časom, čo na to potrebujú, tak to, ak ma chcú kontaktovať napríklad, tak túto im viem pomôcť. Alebo ak sú to už rozbehnuté podnikateľky, ktoré už majú tieto základy, dajme tomu zarábajú okolo 20-30 tisíc eur ročne a chcú to naozaj posunúť na ten úplne že ďalší, vyšší level, tak aj v takom prípade napríklad ma môžu kontaktovať. Mám aj teda klienta muža, ktorému nevadí, že je so ženami toľkými. Áno, a veľmi to má rád ináč. Veľmi sa mu tam páči. Kdo ví, jaký bol ten záměr, jako jít do té... Nebol taký práve, že som ho varovala, že budú tam ženy. Pochyboval, že či sa má pridať a nakoniec je veľmi rád. Povedal, že som dobre cíti. Je tam dobrá atmosféra. Hej. Z několika důvodů. Dobře, kde tě ty ženy nebo i muži můžou kontaktovat ideálně? Instagram, webovka, Facebook, kde je to nejlepší? Môžu ma napríklad nájsť, mám web stránku www.juliakotula.com, tam si môžu pozrieť nejakú moju prácu, alebo takisto aj na Facebooku Julia Kotula Mentor, Instagrame Julia Kotula Mentor, LinkedIne Julia Kotula. Minimálně sledovat, že Instagram, aby mohli navnímat právě ty tvoje myšlenky. Hej. Ty máš... Jak je libo. Jak je libo, presne. Dobře, tak jo, jsme v závěru tohoto velmi inspirativního a příjemného rozhovoru. Tady mám poslední otázku, kterou rád pokládám vždy, téměř vždy svým hostům, a to je, co pro tebe znamená žít bohatý život? Bohatý život znamená pre mňa vnútorne bohatý život. Podľa mňa odtiaľ plynie
plynie vlastne ako keby všetko to, čo navonok okolo máme, že to, čo vlastne vytvoríme v tej realite, či to auta, domy alebo čokoľvek, to už je vlastne len manifestácia toho, čo žijeme vo vnútri. Takže skutočne, čo znamená bohatý život, je pozrieť sa do seba, pozrieť sa, že čo to znamená ten bohatý život. A pre mňa je to presne tá zvedavosť, naplňa tú túžbu proste, že ako to funguje, ako to pochopiť a vlastne nasledovať tú cestu a každý deň je pre mňa vlastne fakt bohatý v tom, že niečo nové sa vždy naučím, niekam sa vždy posuniem a proste to je naozaj, že bohatý. A potom to okolie, to ostatné, to už je len čerešnička na torte. Super, tak já ti přeju, aby se měla maximálně bohatý život tímto způsobem, jak jen to Ďakujem pekne. Půjde. A moc děkuju za to, že jsi udělala čas, že jsi vážila tu mezinárodní cestu. Tak to nebylo až také zlé. K nám sem do Brna, protože to pro mě bylo velmi příjemné a inspirativní a doufám, že se nevidíme naposledy a že spolu ještě něco takového podnikneme a budeme inspirovat lidi, kteří se chtějí nechat inspirovat. Ďakujem a ja. Super. Tak jo, vážení posluchači i diváci, to už je v dnešním díle všechno. Doufám, že vás to bavilo, doufám, že jste se inspirovali a pokud se vám to bude líbit, tak se nebojte tenhle díl i jiné díly sdílet, ať už tady na YouTube nebo v aplikacích jako je Spotify, Apple Podcast a všude možně jinde. Takže, jak říkám, to už je vše a mějte se krásně. Majte sa krásne.